The Batman s Robertom Pattinsonom dostal temný a brutálny trailer. Flash cestuje multiverzum a Dwayne Johnson je Black Adam. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie online prezentácie DC Fandom. Toto je We Start. A začneme hneď tým najlepším. The Batman dostal druhý trailer, ktorý odhaluje temný detektívny thriller. Ten vizuál od Grega Frasera, tá hudba od Michaela Žičina, všetko je absolútne neskutočné. The Riddler rozohrá v meste Gotham City zvráčenú hru sériových vrážd a skvelý Robert Pattinson musí zakročiť ako temný rytier. Dámy a páni, už 3. marca 2022. Dead. All over. Novým kostým, dvaja Flashovia a Batman v podaní Michaela Keatona. Prvý teaser filmu The Flash ukazuje, že Barry Allen rozbije multiverzum. A tak trochu reštartuje svet DCU. Dokonca nebude chýbať Sasha Cale ako Supergirl a Ben Affleck ako Batman. Do kín pribehne 4. novembra 2022. Hierarchia moci v DC sa zmení a Dwayne The Rock Johnson bol narodený pre úlohu Black Adama. Aspoň tak vyzerajú prvé zábery na jeho antihrdinský príbeh. Už 29. júla 2022. Aquaman je späť, aj Patrick Wilson ako Orm. A Black Manta prežil. To všetko vidíme v behind the scenes záberoch filmu Aquaman and the Lost Kingdom. V kínach od 16. decembra 2022. We visit so many different worlds. This movie isn't afraid to embrace its fantasy and go on this magical journey. Pokračovanie Shazam Fury of the Gods nám ponúka pohľad na postavy herečiek Helen Mirren, Lucy Liu či Rachel Ziegler. Čarovné slovičko si opäť zakričíme 2. júna 2023. Shazam! I'd like to purchase some of your finest beer, please. Strelený seriál Peacemaker s Johnom Cenom dostal dátum vydania a prvý trailer. V ňom uvidíme, ako sa Peacemaker objíma s... Orlom? Viac uvidíme na HBO Max už 13. januára 2022. Na skok do sveta hier. Batman je mŕtvy. V hre Gotham Knights sa tak proti zlovesnej skupine Court of Owls postavia Robin, Nightwing, Batgirl a Red Hood. A to v priebehu budúceho roka. Nakoniec sme dostali nový trailer na hru Suicide Squad Kill the Justice League. Zahráme si ju v roku 2022 na PlayStation 5, Xbox Series X a S či Windows PC. Všetky nové trailery a prvé pohľady si môžete pozrieť v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Do komentárov nám môžete napísať, na ktorý z titulov z DC Fandom sa tešíte najviac. Majte pekný týždeň. Čaute.